Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako naimportovať predkontácie zo súboru. V systéme Humanet sú predefinované základné balíčky predkontácií. Nájdete ich vo voľbe Pomocník, Dokumentácia, na záložke Príručky si stiahnete do počítača zazipovaný súbor predkontácie import PU alebo predkontácie import EU cez tlačítko Zobraziť. Súbor sa uloží do počítača, kde je potrebné ho rozbaliť. Z okna sa dostanete kliknutím na tlačidlo OK. Predkontácie je možné exportovať aj z jednej databázy do druhej. V databáze, z ktorej chcete preniesť predkontácie, vojdite do voľby Účty, predkontácie, prípadne v jednoduchom účtovníctve vojdite do voľby Stĺpce peňažného denníka, predkontácie. Označte predkontácie, ktoré chcete exportovať a kliknite na doplnky Export do XML. Cez tlačítko Uložiť uložte súbor do počítača. Ak už máte v počítači pripravený súbor, vojdite do databázy, kde ho chcete naimportovať. Do voľby Predkontácie kliknite na tlačidlo Doplnky Import z XML. Nájdite súbor v počítači a kliknite na OK. Predkontácie sa naimportovali a môžete ich používať pri účtovaní. Vstupom cez pero môžete predkontácie doupravovať. Napríklad, ak potrebujete zmeniť analytický účet alebo niečo podobné. Bližšie informácie o predkontáciách nájdete v príručke.